Nachádzate sa v sekcii šumivých vín, ktorá je medzi našimi zákazníkmi veľmi populárna. Nájdete tu jednotlivé kategórie šumivých vín od perlivých, sektov, šampanských, prípadne nejakých iných sektov vyrobených tradičnou metódou. Medzi jednoznačne najpopulárnejšie sekty, ktoré aj my predávame, patrí určite talianske prosecco. Pri väčšine prosecca nejde o vyrobenie tradičnou metódou, ale metódou transfer. Napriek tomu tie bublinky sú veľmi populárne a svieže. Taktiež všeobecne pri všetkých šumivých vín si viete vybrať vína podľa ich cukornatosti. Je to podkategória, kde určite najviac nájdete sekty s označením Brut. V preklade to znamená teda, že ide o suchý sekt, ale aj ten suchý sekt môže byť od 0 do 15 gramov. Je tam však aj druhá populárna kategória Extra Dry, ktorá znie sucho, ale paradoxne ide o troška sladší sekt, ktorý je sladší od kategórie Brut. Čo sa týka ostatných populárnych sektov, keď chcete mať tie najkvalitnejšie bublinky, určite sa obráťte na tradičnú metódu. Pokiaľ to není práve šampanské, tak existujú tu aj rozličné alternatívy, ako napríklad Crémant, ktorý je tiež tradičná metóda z Francúzska. Prípadne tu viete nájsť Metodo Classico z talianskeho Trenta. Prípadne aj tradičnú metódu zo Španielska, ktorú volajú veľmi zaujímavo Cava. Okrem toho máme tu aj jednu zaujímavú kategóriu sektov, ktoré sú pod označením Brut Nature. Nájdeme to najmä v oblasti Šampaň. Je to hlavne pre tých, ktorí si počítajú svoje kalórie. Ale okrem toho, pre tých, ktorí musia napríklad šoférovať a máte rodinnú oslavu, tak máme aj kategóriu odalkoholizovaných sektov.